Svedectvo v 5 minútach o Božej sláve a jeho prítomnosti. Povedz mi, brat môj, čo sa stalo? Samozrejme, len tie veci povedz, ktoré si môžu vypočuť aj iní ľudia. Áno, stalo sa to, že som mal znova večer okolo polnoci útok, kde sa mi útočilo na srdce a na myseľ. A veľmi jasne proste prišlo to náhle. Stávalo sa to aj predtým, vedel som, z ktorého kanála to ide. Teraz som sa voči tomu postavil. Predtým to tak nebolo? Predtým som sa takouto razanciou k tomu nestával. Dobre, čiže postavil si sa proti tomu, áno? Proti tomu v razanci. A prikazoval som jednoducho tomu vplyvu, že nemá nárok jednoducho na tento chrám, nemá tu čo robiť. Nemá žiadnu moc nad mojim srdcom, nemá žiadnu moc nad mojou myslou a musí odísť preč. Modlil som sa ešte aj inak, ale už si presne nespomínam, ale malo to veľkú razanciu. A v tom som vnímal tvoj hlas, ktorý sa modlil zároveň so mnou. Bola to tvoja intonácia, to bol tvoj hlas, aj ten prízvuk, to bol tvoj hlas. A bolo veľmi zaujímavé, ja som to potom, keď to celé prešlo, si hovorím, že toto bola proste podporná modlitba, ktorú som jednoducho mal od teba. Ty si mi ako keby pomáhal v tom boji vyhnať tieto veci preč. Dobre, vnímal si môj hlas v duchu, alebo si ho počul? Alebo... V duchu. Toto bolo v duchu, lebo to bolo okolo mňa, to zobudilo. A v duchu jednoducho som sa voči týmto veciam začal stavať. Ako som vravel, veľmi razantne. A jak to prebiehalo, tak v tom do toho proste išiel tvoj hlas, tvoje modlitby, tvoja pomoc. To bola tvoja pomoc. Dobre, teraz sa ťa spýtam jednu takúto vec. Vnímal si to, že to bola moja pomoc, alebo skôr pomoc Pána Ježiša? Nie, to bolo ja keď som počul tvoj hlas, tak ja pri tom v duchu, ako som sa modlil, som vedel, jednoducho, to je proste, že Čongor ako keby pomáhal v tomto. Dobre. Skôr... Jasné, že to všetko bolo od Pána, režirované, lebo tá temnota postupne, to sa unikalo to preč. Hej, ale tam ja nepochybujem o tom, ja to mám tak, že jednoducho to bola ako keby tvoja pomoc, alebo ja neviem, či to bol proste tvoj duch, alebo čo to bolo, ale bol to tvoj hlas, a ktorý jednoducho mne pomáhal tieto veci vyhnať von. Dobre, skôr by som formuloval, aby sme sa dostali do tých správnych kolají. Ja si myslím, že to bol Pán Ježiš, ktorý mohol použiť môj hlas, ale jednoznačne poukazujeme na Pána Ježiša, nie na človeka. Amen. Tak aj ja, keď sa modlím, tak ja tiež sám zo seba nemôžem nič. Ja viem, že je to moc Svätého Ducha. Tak je, áno. Áno. A ja som potom nad tým teda vlastne rozmýšľal, lebo bolo to, no ja v zápätí som potom dostal obrazy, ak môžem aj tie obrazy, alebo to nie. Jak som sa modlil, videl som obraz ženy, ktorá na pohľad bola pekná, ale zrazu sa jej zmenili oči na také hnusné bielka a začala kmitať jazykom. Áno. To odišlo preč a potom som v zápäti ďalší obraz prišiel, kde bol had, keď si vlastne predstavíme anakondu, ktorá zožere proste niečo veľké, už bola nažrata. Hej, a tiež sa proste tá hlava na mňa dívala a to tiež zmizlo preč. To bol duchovný boj. A keď som vlastne rozmýšľal nad tým, že tvoj hlas, ja to stále vnímam ako pomoc. Hej? Či to ako pomoc jednoducho od súrodenca, ktorý sa za mňa modlil. Takto to proste mám. A rozmýšľal som nad tým, že takto nejako to možno mal aj apoštol Pavol, keď riešil nejaký problém v cirkvi, že môj duch bude s vami. Áno. Je to vlastne, aby sme si to nepomýlili s nejakým duchom človeka, ale je to Duch Svätý, hej? Je to Pán Ježiš, ktorý aj v tejto forme týmto spôsobom pôsobí. Áno, ale bolo to dôležité z toho dôvodu podľa mňa, že dal mi rozpoznať tvoj jazyk. Dobre. Keby jednoducho nechcel, tak ten jazyk ja nerozpoznám, ale chcel, aby som rozpoznal, že toto bol jazyk Čongora. Áno. No, túto nahrávku vlastne
robím kvôli jednej veci. Že takéto svedectvá mali aj iní ľudia, podobné svedectvá, ako tu drahý brat spomínal. A Pán Ježiš sa oslávil, je to na jeho slávu, to je jeho práca, jeho Duch Svätý. Hej, a všimnime si aj to, že je napísaná len taká maličkosť možno, že keď Pán Ježiš bol vzkriesený, po jeho vzkriesení sa objavil v mnohých iných telách. Bol to vždy Pán Ježiš, ale ukázal sa v rozličných telách pre iných ľudí. Hej, čiže bol to Pán Ježiš, možno si použil môj hlas, ale to nie je teraz podstatné. Podstatné, že to je na jeho slávu. Amen. On to urobil a ten hlas zmizol. Je to tak? Áno. Dobre. Odišlo to preč, to bolo useknuté a ja som kľudne mohol zaspať. Srdce mi prestalo buchotať, trepotať, ukľudnilo sa a ja som zaspal. Pohode. Dobre, chvála Pánu. Chvála Pánovi. Čiže na jeho slávu. Ďakujeme za svedectvo.